Dobrý deň, milí televízni diváci. Vypočujte si horoskopy na obdobie od 27. novembra do 3. decembra. Afirmácia na aktuálny týždeň znie: prebúdzam v sebe energie zdravia. Baraň, láska a vzťahy. Zrejme sa vás mocnia sentimentálne myšlienky alebo pohnútky. Nedovolte im prerásť vaše ja. Rozveselujte sa. Práca, kariéra, financie. Na prelome mesiacov ustriehnite, aby ste si na plecia nenakladali viac, ako unesiete. Zdravotný stav. Haprovať môže pohybový aparát. Bíci, láska a vzťahy. Až chorobne sa držíte vlastných názorov a polovičke alebo rodinným príslušníkom to prekáža. Naučte sa rešpektovať aj iné uhly pohľadu. Práca, kariéra, financie. Posledný mesiac v roku žičí kuťu plánov do roka nového. Pouvažujte nad tým, čo na materiálnej báze chcete. Zdravotný stav. Precvičujte si krčnú chrbticu. Blíženci, láska a vzťahy. Aktuálne dni prajú spoločenskosti. Stretávajte sa s priateľmi. Aj na základe toho zabudnete na každodenné starosti. Práca, kariéra, financie. Vo vzduchu visí urážka. Zrejme vás kto si potupí. Neupadajte na duchu a jeho alebo jej reči odignorujte. Zdravotný stav. Starajte sa o kardiovaskulárny systém. Raci, láska a vzťahy. Čo si vás nesmierne poteší a rozihrá vašu dušu. Môže ísť napríklad o veselú rodinnú záležitosť. Práca, kariéra, financie. Aj na úrovni matérie pôjde všetko ako po masle. Čo si zaumienite, aj zreálnite. Zdravotný stav. Štrajkovať môže krvný tlak. Levy, láska a vzťahy. Pozor na negativistické správanie, najmä ráno po zobudení sa. Dbajte na to, aby ste svojim kyslým výrazom neznepríjemnili deň polovičke alebo dokonca celej rodine. Práca, kariéra, financie. Pustite sa do kúpy vianočných darčekov. Je na to najvyšší čas. Zdravotný stav. Povzbuďte imunitu. Panny, láska a vzťahy. Hviezdna ríša vystriha pred uzatvoreným ja. Vidíte z ulity, neizolujte sa. Práca, kariéra, financie. Ak vás nedávno sklamal istý človek a teraz na vaše pomyselné dvere zaklope opäť, zvážte, či ho vpustíte do svojej osobnej zóny. Jeho alebo jej pohnútky nemusia byť najčistejšie. Zdravotný stav. Vyhýbajte sa silnému vetru, môže vás prefúknuť. Váhy, láska a vzťahy. Vo vašej blízkosti je ego-upír. Spoznáte ho podľa toho, že pri akomkoľvek kontakte s ním mizne vaša sila a chuť do života. Práca, kariéra, financie. Ste na dobrej ceste. Rozhodnutia ostatných dní alebo týždňov prinášajú sladké plody. Zdravotný stav. Vynechajte neskoré večere. Tráveniu nerobia dobre. Škorpióni, láska a vzťahy. Nikomu nedovolte, aby vám určoval, čo máte robiť, ako sa máte správať, na čo máte myslieť. Vážte si vlastné ja. Práca, kariéra, financie. Hviezdy vystriehajú pred stresmi. V týchto dňoch ich môže byť neúrekom. Zdravotný stav. Konzumujte potraviny bohaté na vlákninu. Strelci, láska a vzťahy. Vo vašej blízkosti je človek, ktorému sa páčite. Ak ste sám alebo sama, otvorte svoje srdce. Ak ste vo zväzku, zvážte, či vám to za to stojí. Práca, kariéra, financie. Telo volá po oddychu. V ostatnom čase ste toho riešili až príliš. Zdravotný stav. Okrem vyčerpanosti sa môžu objaviť bolesti hlavy. Kozorožci, láska a vzťahy. Nezanedbávajte rodinných príslušníkov, najmä tých, ktorí sú skôr narodení. Práca, kariéra, financie. Nápady, ktoré sa rodia vo vašej mysli, majú zdravé jadro, a teda aj potenciál. Pustite sa do nich. Zdravotný stav. Život vám môžu znepríjemniť respiračné ochorenia. Vodnári, láska a vzťahy. S polovičkou si rozplánujte budúci rok a do spektra cieľov dajte najmä také, ktoré budete plniť spolu, ruka v ruke. Práca, kariéra, financie. Venujte sa kreatívnym činnostiam. Aj takto sa môžete oslobodiť od početných stresov. Zdravotný stav. Masírujte si nohy, aby nimi prúdila krv. Ryby, láska a vzťahy. Sála z vás dobrá energia a to k vám priťahuje nových ľudí. Odštartovať môžete zaujímavé priateľstvá. Práca, kariéra, financie. Ak čo si nevíde, nezúfajte. Problémy majú chvíľkový charakter. Zdravotný stav. Pozor na priberanie. Pozeráte sa na náramok čistej mysle. Jedinečnú kombináciu ametistu a perleťových guľôčok. Šperk môže osožiť pri harmonizácii psychiky. Ak vás mátajú ťažké myšlienky, škodlivé emócie, ak sa často bojíte, kujete hrôzostrašné scenáre do budúcnosti alebo zle spíte, tento náramok je pre vás ako stvorený.
Kamienky v ňom pozitívne ovplyvňujú najmä vrchnú, teda korunnú čakru. Čistia ju a spájajú s duchovnými sférami. Ametist tiež chráni, eliminuje závislosti aj od niečoho, aj od niekoho, zveľaďuje duchovné dary. Jagavo biele komponenty zvyšujú radosť z existencie a prinavracajú životnú silu, vitalitu a mladosť. Mystický náramok objednávajte i hneď na telefónnom čísle 02 49 403 033 pre Slovenskú republiku a 255 711 855 pre Českú republiku.